Zamyslenie na stredu 5. týždňa cez ročnom období. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš znova zavolal k sebe zástup a povedal im: Počúvajte ma všetci a pochopte. Človeka nemôže poškvrniť nič, čo vchádza doň zvonka, ale čo vychádza z človeka, to poškvrňuje človeka. Keď zanechal zástup a vošiel do domu, učeníci sa ho pýtali na zmysel podobenstva. On im povedal: Tak ani vy nechápete? Nerozumiete, že človeka nemôže poškvrniť nič, čo vchádza doň zvonka, veď to nevchádza do jeho srdca, ale do brucha a vychádza do stoky? Tým vyhlásil všetky jedlá za čisté a pokračoval: Čo z človeka vychádza, to poškvrňuje človeka. Lebo zvnútra z ľudského srdca vychádzajú zlé myšlienky, smilstva, krádeže, vraždy, cudoložstva, chamtivosť, zlomyselnosť, klamstvo, necudnosť, závisť, rúhanie, pýcha, hlúposť. Všetky tieto zlá vychádzajú znútra a poškvrňujú človeka. Ježiš nás dnes učí, že Boh stvoril všetko dobré, ale naše úmysly nie sú vždy správne, a tak môžu znečistiť to, čo robíme. Preto Ježiš Kristus hovorí: Človeka nemôže poškvrniť nič, čo vchádza doň zvonka, ale čo vychádza z človeka, to poškvrňuje človeka. My, kresťania, môžeme ľahko objaviť hlbokú stopu zla vo svete. Poslaním, ktorým nás Ježiš poveruje, je očistiť s pomocou jeho milosti všetku túto nečistotu, ktorú zlé úmysly ľudí rozšírili po celom svete. Pán chce, aby sme všetky svoje aktivity vykonávali v dobrote. Očakáva od nás, že v nich budeme objavovať a žiť Boží plán pre stvorenie. Veď Boh všetko stvoril pre dobro človeka. Boží plán však môže prekaziť vôľa človeka. A my musíme byť naozaj veľmi pozorní, aby sa tak nestalo. Dosť často do svojho srdca vpúšťame márnivosť, pýchu, skľúčenosť pre nedostatok viery a tiež netrpezlivosť, keď sa nám nedarí dosiahnuť naše ciele. Preto by sme sa mali naučiť odovzdávať Pánovi svoju prácu, udržiavať si povedomie o Božej prítomnosti a často uvažovať o Božom synovstve. Nech každý náš deň naberáme silu v Pánovi, aby všetko, čo sme s ním a pre neho začali, slúžilo jeho cieľu. Myšlienky k dnešnému evanjeliu. Svätý Gregor Veľký. Nenechajme sa zlákať nejakým lichotivým blahobytom, lebo je to hlúpy cestovateľ, ktorý sa cestou zastaví, aby rozjímal o príjemnej krajine a zabudol, kam ide. Svätý Ján Pavol II. V srdci človeka sa odohráva najintímnejšia a v istom zmysle najpodstatnejšia zápletka dejín. Z katechizmu. Srdce je príbytok, kde sa zdržiavam, kde bývam. Je to miesto pravdy, kde si volíme život alebo smrť. Je to miesto stretnutia, lebo stvorený na Boží obraz, žijeme vo vzťahu. Je to miesto zmluvy. Milí priatelia Božieho slova a misií, viac zamyslení, reflexií a úvah nad Božím slovom či o misiách si môžete vypočuť a prečítať na našej webovej stránke verbisti.sk. Želáme vám pekný a požehnaný deň.